Smerovky na hajzli, všetci. Iha. Tak, zastej sa chalani, to je ono. Ale počkajte, ale ono sa to otočilo. Ja neviem, či vôbec si Boj smernier na výjazde z Handlovej do Rástočna, vo zvolenie na hlavnom ťahu pred Není kokot, povedz mi. Čo robá chalani? Hrajú sa, že to je väčší kokot? Však si kokot, Ježišmaria. Koko, oni sa jebnú. Najväčšou kariérou za najväčšou bariérou, otázka teraz čo s tým? Každý boje, aj veď to sa stáva, to sú tie hviezdy a to... Čo sa deje? Čo robíš, kokot? A ty sa jej už rozbehneš? Prosím? Chceš ísť na výlet k moru a netrafila si dnes ani do potravín. Chceš ísť na vysokú školu a nechápeš ani čo ti teraz vravím. Chceš sa stať kráľovnou krásy. Americká firma má záujem stať na Slovensku novú jadrovú elektrárnu. Môžeš tam aj zastaviť. Oznámila Ficová vláda v Lani. Čo robíš? A pracujú aj za Hubovou v smere do Kráľovian. Ďalšia prekážka je spadnutý strom v Bratislave na Devínskej prívodárni v smere do centra. Kolóny kamiónov hlásite na diaľničnom hraničnom priechode Čunovorajka v smere na Slovensko a D1 pred Voderadmi v smere z Osenca v pravom pruhu. Má robotu s tým alkoholom miesto toho, aby regenerovalo. A asi potom není si tak vyspatý, jak má, ale je to tak. Už len podľa tepov to zistíš. Že... Ty svine!
Avšak nie som sám, kto na teba pozerá. Bože, si jebnutý, jak to boli. Pičus na starom BMW, si ťa pozerá. Hej, čo sa to hodí? Pozri, Puskajla! Puskajla! Makra, to není on, to máš Puskajla. No to čo je? To je strašné toto. Zobuďte ho niekto. Hurka! Hurka!